Je tu ďalší diel série Programujeme s Jetim, ďalší diel podsérie Robomisia slovensky. V tejto série sa venujem blokovému programovaniu. V časti úplné rozhodovanie ma čaká level odrážanie od okraja. Môžem použiť 5 blokov a mám zbierať 9 diamantov. Až po ten 8 diamant je ten vzor pravidelný. Takže použijem opakuj 8 krát a využijem podmienku ak inak. Ak pozícia je rôzna od 5, čiže od 5. slepca, tak vtedy letím smerom doprava. Ak už budem na tom 5. slepci, tak letím smerom doľava. Tým sa dostanem až sem a ešte mám jeden príkaz, tak už doletím doľava. Môžem spustiť program. A všetko funguje tak, ako to bolo treba. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.